štartu na Nekola. Ďakujem, ďakujem. Ale aké ten vpredu? To začalo to určujú, kto sa postaví tady. A 30 sekúnd do štartu. Chceš ísť prečo? Informácie o počte okruhov. Kategória kadetov. 3 veľké okruhy. Kadetky. Odpracované. Jeden veľký okruh. Čaute decka, som veľmi rád, že moja detská túr sa takto pekne rozbieha a že mám tu možnosť vidieť nové slovenské talenty. No a jak chceš objaviť, čo je v tebe a ešte si na detskej túr nebol, tak si pozri bližšie informácie na nete detskatour.sk a neváhaj dojsť. Objav, čo je v tebe a uvidíme sa niekedy v ProToure.